videl, Hej, fajn. aby videl aj majiteľ, čo tu je. Dobre, to máme. Kľúč 32. Zase mi, že nebudem robiť len tieto motory vrtať. To ti len vtedy, kým ho neotrhneme, alebo kým nepovolí? On nepovolí. Nepovolí. Nepovolil doteraz tak. No, po týchto peckách ani ho nepovolil. Ja som mal takto na povrženie 2 dní. Že ho troška dačo. A ani tak nepovolil. Buď to necháme tak a ho budeme vrtať, alebo budeme búchať, kým otrhne prípravok. Že prípravok sa roztrhá. Aha, prípravok roztrhne. To čo ste vyriešili, prípravok. Tak či tak ho nevytiahneme, to už vidím teraz. Ešte raz ho skúsime. Aha, keď nie, tak nie. zbytočne. Vytiahnem sa motor, no čo, budem v sobotu, nedeľu, ale až v ďalšiu potom vrtať. Chlap bude nešťastný, lebo si kúpil auto, aby jazdil, ale bez tohto. Vravím, tie ostatné, keď sa mu to pokazí, hej, tie ostatné sa netreba ich hýbať, chytať, pokým majú dobre prepady, tak pokým dobre sú, hej, korekcie, kým majú dobre. Tento tretí, no, ten štvrtý tiež má problémy, ale vylezie nejako, on po nejakom čase vylezie. On pukne, roztrhne ho dole, ale vylezie. Že je to vodou toto? Toto je vodou, hej. On zalieva ten motor, tá voda.